Takže ahojte, ja som Stipi a vítam vás pri mojom úplne prvom videu na tomto kanáli. A dlho som rozmýšľal, o čom bude moje prvé video a rozhodol som sa začať Minecraftom. Nielen preto, že je to asi najpopulárnejšia hra na natáčanie, ale aj preto, že ešte ma baví veľmi a chcem vám ukázať, že ešte furt sa v nej dá objaviť plno nových vecí a nových stavieb a rád by som vám ich ukázal. Nebude toto taký klasický let's play, ako točí veľa youtuberov, ale budem točiť viac také už dokončené svoje veci a budem hrať viac za kamerou. Tie klasické blbosti, ktoré poznáte z plno let's playov, tu už nebudú. Tie budem robiť za kamerou, aby som vás zbytočne neotravoval, a ukážem vám iba tie zaujímavejšie veci, o ktorých si myslím, že možno neviete. Ak viete, tak viete. Tak, začal by som, tuto som si nasekal zatiaľ nejaké drevo. Sa porozhliadnem na nejaké pekné tam hory, odtiaľ by som mal ísť asi preč, lebo celý tento les horí. Tak ja sa rýchlo vydám na tamten smer. Už som aj premýšľal, čo by som na tomto svete postavil. A zatiaľ vám to nepoviem, nechajte sa prekvapiť, ale verím, že sa vám to bude páčiť. Ja utekám od lesa a idem na tú púštnu vec, ale tam asi nie moc chcem ísť. Ja by som sa držal pri tomto lese. Totižto. Sliepky, paráda. A len tak pre zaujímavosť hrám na najnovšej verzii, čo je 1.8 a 7. Tak ešte si skočím tam za to prasiatko zabiť. No čo som to chcel, celkom na peknom mieste sme sa spawnuli, asi by som tu aj ostal, lebo potrebujem takéto prostredie. Výborne. Tak toto bude taký prvý diel, klasika, proste začiatok. Ten je taký ťažký. Takže to by som vám ešte rád ukázal a potom už od ďalší diel už troška pokročím. Tu som videl jaskyňu. A uhlie, paráda. Toto sú také začiatky, každý to pozná. Kto hrá Minecraft, každý si tým prešiel a niečo tu nechcem. Po prípade do komentárov napíšte, a keby ste chceli iné série, na to bude asi ešte trošku skoro. Tak samozrejme, že teraz budem tieto prvú sériu, bude táto z Minecraftu, tu sa chcem veľmi zamerať. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Minecraft je už troška ohraný, samozrejme, ale prišlo mi to ako najlepšia varianta na začatie. Pri tomto nedá ani moc toho komentovať, pri tomto kopaní uhlia. To aj pokračuje, tam je ďalšie uhlie. No jo, kopem uhlie. Zaujímavá činnosť. No. Á, bože, ak ja neznášam tieto blbé začiatky, nič nemáte a musíte tu kopať toto blbé uhlie. Páči, koľko mám cobblestone? Výborne. Máme šťastie, že sme takto pekne začali, to pri lese.
Zašijeme si. Nejaké tie torčky spravíme. Tak, výborne. Koriatka sa nám hneď spravia. Narýchlo. Tak, výborne. Tento prvý diel asi nebude nejaký moc dlhý. V druhom už budem troška meč. Ja chcem ísť bez meču do podzemia. No to by nedopadlo dobre. Možno by sa zišlo ešte trocha toho dreva, no kašlem na to, idem tuto do podzemia. Tuto zrejme pretrvám aj prvú noc, nebudem hľadať ovce, ale strávim to majnovaním. Tak, jak ja toto neznášam, tuto určite na mňa creeper hneď vybafne. Jasan, no poď hochu. Si, že si frajer, čo? O, ty si tu máš aj kamaráta, čo? Tak ty už si frajer teda. Ježiš, vás tu je koľko? Toto iba mne sa môže stať traja creepery. Skelda. No čo, už dúfam, že dobre vidíte, ale toto vyzerá zaujímavo. Dvaja skeldovia, creeper. Ach, bežem. Ďalší skeleton, ale do boha. Ja mám ale šťastie. No poď, poď. Poď si pre ňu, poď. Poď. No áno. A počujete to aj vy? Všade sú, všade. Ach bože, jak ja to nenávidím. Ďalší, toto není možné, sakra. A malý zombík. No, ty, takáž malý. Nebuchaj. Ďalší. Ježiši Kriste, toto není možné. Jak ja nenávidím, od neviem ktorej verzii, myslím, že je to už 1.7, nie som si presne istý. Ale keď zabijete jedného zombíka, tak na vás idú všetci z okolia. No. Nie som si presne istý, od koľkej je to verzie. Ale viem, že je to od niektorej verzie, že sú tí mobovia inteligentnejší. Aj keď je to síce na jednu stranu dobré, je tá hra troška ťažšia, prepracovanejšia, ale na druhú stranu nie je to moc výhodné, keď takto začínate. O, toto vedie ešte ďalej. No, sem prídem preskúmať až inokedy. Aby som zatiaľ išiel túto skúmať túto jaskinku. Jaskinku, to znelo divne, a boha. No, som si myslel, že tuto to už aj končí. Ale očividne nie. Sakra. A ešte kým není tma, ja si vybehnem hore pred tie veci. Zvukli. Či už je aj tma? Ešte nie. Ja by som si ešte išiel rýchlo drevo naťažiť. Kde je slnko? Slnko. No už zapadá, rýchlo. Tak, výborne. A hop. Getting wood. Pico Games. Predtým som sa volal Pico Games, ale ako viete, tak od neviem ktorého februára je
to, že si môžete premenovať meno. Na hlavnej stránke sa volám už Stippy Games a neviem prečo, ale furt ma to nechce premenovať na Minecraft, což je dosť zajímavé. No čo už. Spider-Man, dokonca dva Spider-Many, Spider-Man, Spider-Man, dear Spider-Man. No. Ja začnem ťažiť asi. To nebolo rasistické ani nič také voči netopierom. Ja viem, že oni sa nevedia brániť. Netrafíš ani keby si chcel. Ty hajzel. Nič z neho nepadlo ani XP? To je výchova dnešných skeletonov, ako do tých skeletonov, akých rodičov majú, že ich neučia ani hádzať XP, to už fakt je hrozné niečo, hrozné. A sakra, no tu som teda poriešil. Au. No na, puťa, no nemôžete, čo? Bum. A sakra. Music disk. Musí byť music disk. Zabil ho. Skelda. Ale nie. To si robíš prdel. Musí byť, čak ho zabil Skelda. Nie. Či? Mám music disk. Tak toto je dobrá náhoda. Prvý deň, prvý let's play a ja mám music disk. Nájdem ešte dneska diamant a budem mať aj jukebox. No to by som mohol. Idem rýchlo do hlby, nájdem diamant a urobím jukebox. Viem, že je to síce plytvanie, ale tak je sranda. Blocks. No, tak viete čo? Ja fakt asi pôjdem do tých hlbín. Tu si ešte vykopem nejaké to uhlie rýchlo, železo a tieto blbosti. Toto preskočím a začnem kopať asi do hlbín. Ak nájdem niečo zaujímavé alebo samotné diamanty, tak sa zase vrátim a ozvem. Tak zatiaľ ahojte. Takže som späť a nebol som tak dlho preč, len som tuto zakopal a kopem dole. Ešte som nič zaujímavé nenašiel, tu som znal do čest písma, music disk a nejaké veci, nech sa nestratia a rozhodol som sa, že to budem robiť pomocou timelapsu, nech z toho niečo máte a nech si nemyslíte, že cheatujem alebo čo. Takže tu budete mať nejaký timelapsík, pustím to aj z hudbováš, kým nenájdem nejaké tie diamanty, teda dúfam, že nejaké nájdem. Tak užite si timelapse. To si robíte prdel. Wow, tak rýchlo, to som ani nečakal. Vidíte, že bez cheatovania, proste mali ste to v timelapse. Wow, to je úžasné. A ešte koľko ich tu je? Ty kokso. Tak to sú naše prvé diamantíky, tak ja si ich odkopem všetky a presne jeden potrebujeme, takže nám ostane presne na krompáč. Wow, 4 diamanty.
Ale my budeme potrebovať ešte na enchanting, lebo ja budem chcieť prvý asi naenchantovať. No to potom doriešime, wow. Také šťastie, music disk. A teraz ešte aj toto. Tohto budeme potrebovať veľa, tohto našeho fešáka, keďže enchantovať budem chcieť. Tak. No, ja vidím, ale jak rýchlo, ja som čakal, že jo, dobre, teraz dlhé kopanie vpred, ani sa mi nechce. Tak, máme veľké šťastie. No, teraz si vybehnem hore, ježiš, akým sa dostanem hore. Dúfam, že to moc nehučí o videu, ale zvuky by mali byť ovšem strmené. No, výborne. Tak, sme hore. A ja som si teraz... No. Ups. No tak to si robíte prdel. Bože. Mám meč a nebojím sa použiť. Dobre, máme šťastie. Vonku je už krásne, no tak to už sa aj vydáme na tú výpravičku. Ešte troška uhlia, no nádhera. A dáme slníčko. Ani nie je tak dlho na nebi, tak rýchlo. O, prasiatko. Na, kroch, na. O, není samé. Nože, XP. Poď, no ty ideš jak to na nich pasíčku. Tak. No. A poď som, no poď, nech si smutný, osamote, že som ti zabil plášku a na teba som sa upíkať, wow. Hej, sem poď, pasík. Čo je tu? Tam chcem ísť. Au. No šlapeme. Preskač tie kopečky. Au. Tak niečo. Na. Pozrime sa na to. Potom je jeden diamond. Náš music disk. Hop. Jukebox. Počujete niečo? Na optionnosť. Máme tu na nejakých 11. A teba dáme na 10 tón. Tak, sakra. Pôjde to? Už som sa zlakol. Výborne. No, ja si zoberiem veci z česty. Asi si urobím niečo. Brnenie. Chestplate aspoň. Tak. Výborne. Tak, ty poď ku mne. Aj ty a aj ty. To by sme mali. Sem sa možno ešte niekedy vrátime. Ja už to nezoberiem. Čo vyhodím. Nie, to si moc vážim. Zožerem teba. Síce ma to sakra začne hitovať. Dúfam, že to prežijem. Dobre.
No ešte som si nejaký kúl chcel zobrať, no mám ho dosť. Mečík do ruky a idem, tak. Teraz by som sa vydal na menšiu výpravu. Najdôležitejšie veci už na prežitie máme, jukebox a music disk. V prvom dieli, to nemá každý porec. Čau zajo. Zobral som to? No však nemám miesto, akurát tak pierka, tak už nebudem zabíjať ani toho chudáka, ale ja potrebujem žrať. Ja potrebujem jedlo, sakra. No poď ku mne, poď. Poď ty. No, ňusík. No to mi teda vypadlo, no. Čo zahodím? Rotten flesh. A ja chcem radšej to meso, takže zahodím aj teba. Tak. Teraz tu ideme plávať. Nebude asi vadiť, keď zabijeme aj týchto zajacov, čo? Ja som ako mierumilový človek, mám veľmi rád zajačky. Hej, a tu máme oný. Batch Forest. Ten, breza. No. Nič z neho nevypadlo, suchár jeden suchý. A chcem jesť. Ok, mám vývoj. Jedlo. Kde je? What? Oh. Dobre. Už nechám chudáčik malinkých zajačikov na pokoji, áno ja viem ešte. Že ma za to zahejtujete, že spijem zajace. Ale ja sa nemôžem pomôcť. Zase tu horí, boha, tu sú tie vydrbané lávové polia. Shut up. Nemôže mi tuto tento forest horeť. Ja by som sa tu možno tak odvážne nemal prechádzať vedľa tej lávy. Tak, to by stačiť mohlo. Ježiš, ja už nemám oné žranicu. Tu sa mi páči, toto som hľadal. Presne toto som hľadal. Toto. Tuto sa zrejme zabývame, ja to tak vidím. Čuníci. Nie. Fuck. No shit. Suck my dick. Nepoď, poď ty, vlasátko. No tak, choďte tam. Hehehehe. No, ale to som si moc nepomohol, keďže som to dal iba jedno. No poď ty, bež. Bežkoj, no ty plásať jedno tlsté skalete. No, utekaj. No, utekaj. Ja som mal zamyslel. Dobre, mám dve prasce, to už mám na rozmnožovanie, ostatné môžem vykýliť. Takže potrebujem papu, nový dopo. Potrebujem papu, daj mi papu, nový dopo. Chudočík malinký, nový dopo. Dobre, ostatné nebudem taký krutý, ale ja som presne toto hľadal, toto je dokonalé miesto na môj diabolský plán a na moju super stavbu. Dedina, robíš si prdel, toto tu ešte chýbalo úplne, toto je brutálne, počkaj, moje prasiatka, dobre, to nájdem. To si robíš prdel, toto je úplne brutálne, že som našiel ešte dedinu. Presne toto tu chýbalo, ja ju tu mám, toto je úplne najdokonalejšie miesto na moju stavbu. Vy ešte neviete, čo ja chcem postaviť, no budete pozerať ovce. Ja sa z toho poseriem. No, čakaj. Ja ti neublížim. Ježi, ja tam nechávam tie oné. Ahoj. Vlnu som tu nehal. Zase! Vytrpaná láva. Nenávidím. Dovidopo. Tak už mám aj 3 oné. Ja som aký šikovný, počúvate, už aj slniečko zapadá, ja sa tu v dedinke pekne ubývam, ale prv čo urobím je to, že pozriem do domov, kde sú villagania a kde sú, tak tie zabarikádujem. Do boha, ostaň, shut up! Tak,
Mám dvoch villagerov zabarikádovaných. Výborne, aj teba si tu opevním. Už došiel cobblestone. Dobre, už mám pár villagerov zabednených. Výborne. To je ďalší, tu sú nejakí, dokonca dvaja. Debil. Vypadni. Tak, dobre, už mám zabarikádovaných pár villagerov, ostatní nech aj skapú. To mne je už jedno. A ja sa šupnem sem. Kde nikto není. Tak, a toto bude zatiaľ môj domeček. A potom sa vrátime na to mesto. Tak, tu by som aj ukončil náš diel. Ešte si vykraftím rýchlo posteľ. Výbordelne. Položím si ju treba sem a vyspinkám sa. Tak. Tak. Už je deň. Krása. Výborne. Villagerovia sú zabarikádovaní. Zombici na nich nemôžu v noci. Ja si tu usporiadam svoje veci. Začnem asi minovať a začnem svoj projekt stavať. A o tom bude už druhý diel, že čo som všetko urobil za kamerou. Tak, to je asi všetko pre tento diel. Lúči sa s vami Stippy Games a uvidíme sa pri ďalšom. Hej, vypadni ten môj dom. My house, my house. Shut up, bitch. Shut up. To je ale hajzel drzý. No nič, budem si musieť zamykať asi. No. Tak lúči sa s vami Stippy Games a uvidíme sa pri ďalšom diele. Ahojte. A ešte taký menší dodatok k tejto dedine, lebo som ju nepreskúmal a po preskúmaní som objavil toto. Zaujímavé. To zvláštne vygenerovanú dedinu som dlho nevidel. Takže tak. No, zaujímavé. A není tu kováreň, takže žiadny ľud, žiadna čista tu nebola. Takže len toto. Ahojte.